Ja piču. Čau. No. Takže, ahojte. Takže ahojte ľudia, Ahojte. Adam kľú tohto videa a honí si cyklu jedine nad spolužačkou fotkou. Teda spolužačkynou fotkou. Áno, presne tak, čaute, sme tu a ideme hrať. Tak dáme ešte jedno, potom dáme kompetívka, alebo kedy musíš ísť? 15:30. Dobre, dáme jeden toto duelky. Uklipol. Musíme to na piču. Dostajem ešte kolega panak vyjeva. Ale idete na piču dostať? Tak, taká kontrolná otázka, vieš, že neutačia. Ktorý? Nejdi na piču, nejdi na piču, nejdi na piču, nejdi na piču. Nejdi na piču. Umína. Ty si umrel? Tak si Hej. zákol, ne? Hej, tam zabij ho. Dobre. Tak ale je kokot s tým digom, bracho, on je nejaký putrat jebaný. Jak spolužak, teda jak môj známy. Z detstva. Dostal hlavu. Tak tu je mama. Je. Na. Tak ty si úplný aimer. A čo chceš s tou snajperkou robiť? Joni si s tou kokot, ty debil. Víš, čo by strašne bolo vtipné, kebyže z boku jemne ťa AWP-čkom, to by som sa ti strašne vysnil. Aj v tréningu by pojem hrať RPčko. Piče, to som nemal stlačať. Lebo... Tak ty si beťar, tak ty keď mu dáš hlavu, tak si úplný najväčší mafián na svete. Plantím, vyskúšaj, daj fake plant. Beťar. Toto je- Beťar. To je moje druhé meno. Ty, bomboklata. Tyk. Idem. Horím! Nemôžeš takto, bracho. Bracho, ale on s tým digom trápa moc veľa vecí naraz. No je, to je nejaká žena určite, ona by mala ísť do kuchyne, nie tu hrať CS-ko. A to nemyslím, keď sú dobré ženy, že s nimi je zabava, tak kľudne, ale tak akože takýto raklo, akože reálne do židov všetky náboženstva vlastne rasy. Ale Adam, Mám ho cez ja som smok. dostal zás hlavu, chápeš? Ale nie odo mňa, Dilino. A povedz mi, jak on vedel, že tam ja som? Neviem. Ty ho tam strieľaš a chcel urobiť turbopik, aby mi jebol hlavu, nie? To je potrat. Skúsme jej nadávať, dobre? Alebo skúsme jej hovoriť NK alebo niečo o židov, lebo fakt sa mi to nechce vystrihovať, dobre? Urážeš. To hovorím teba, len cigánov. Ale... Všetko je real, ale... Všetko je reál. Real Madrid, presne tak. A kde si? Dobre, ja nič nehovorím ti. Dobre. Čo si agresívny do piče na mňa? A čo si černoško? Sú tam obidvaja? Dostal hit, strašný hit dostal, strašný, áno, obidva sú tam. Tu! Počujem zvuky. Ne! Ne, ja som ho netrafil! Piče! Čo ti jebe? Videl si to, toto? Do piče, ja som si myslel, že sniper tak a do Brokovica lepšie strela. Ale to ty si na 2 metre strelil na meter si strelil brokovnica s týpka s brokovnicou, ale Čavo sa rozhodol, že on má Raša Power. Dobre, ako toto končím. Ne, Jo. ešte dáme jednu. Ešte jeden? Dobre. Ale nedáme toto, ale dáme to ne. Ja ti poviem, čo dáme. Také to, že keď dáš kill, tak sa ti mení zbraň. Závod 2 zbroj.
Hej, presne. Som u teba, Join, ty. A ešte natáčaš? Tak nejsom. natáčam, áno. Dobre. Influencer. Peťarský influencer to chlapci. Dávajte si na ňo pozor, lebo má vás potrtka do rici. Je zes... Lebo Adam, čo si? Si pedofil. Áno. A každý to... A čo ideš? Poď policajtov, ty. Idem policajtov. Ideme policajti. Policeman 2028. Ja som James Bond, chlapci. Ty si tak Max Mike. Kokot. Piče, ja som si ho nevšimol. Ty si vietnamský. Ty si vietnamský Aziat. Presne tak. Vietnamský kokot ma zajebal akačkom do hlavy. A ďalší kokot s M-kou. Ale tam on napravo, druhý Ja kurva. rozjebem ten monitor. Piče. Neješ do piče. Tak som fúkol hlavu čavovi a čavo, že joj. Ja prežijem, ne, však nejsom kokot, ne? Čo si zajebal? Ja milujem tie shieldy, čo má okolo seba. Ja milujem mojich malých otrokov, keď ich penetrujem. To mám najradšej. A mentalita tejto mapy je taká, že keď zabiješ jedného a za teba budú že 10. A ja som napríklad nevidel jeho hlavu, lebo sa podobá s tou rastlinou. To je jak v Afrike, veľa tu podobných ľudí ťa nájde. Pomoc, nájdejú ma traja. Aha, tak chlapec má tie volheky. Že... Ale chlapec za AVP bol, tak... No už končíme. A nejsi kokot. Ja mám 3 killy. 3. Tak on kokot sladí, ne? Zabijú. Nejaká OnlyFans. Túto mapu z plného srdca neznášam, ti hovorím. Ja tu prežívam. Ťažké. Tuto boje v Afganistane. A tak ďalej. Proti... Ja som v tom Izraeli bojujem ja teraz. To strašne je. Do boja! Tak to je pič. Afgánski spolupracovníci neprežili. Moji afgánsky spolupracovníci neprežili. Dobre, Viktor, ďakujem. Moji afgánsky spolupracovníci zase neprežili. Moji afgánsky spolupracovníci prežili z nejakého random dôvodu, ale tak ne. No, správa zabije, lebo však kokotko je. Asi kokot, ne? Dobre, chytám reči a túto hru, libujem to. Toto? Nič. Nelivuj to. To dáme. Spoločnými silami si ukážem. Ale ja neviem ani skade strieľa ten Dilino hlúpy. Ja tiež neviem, lebo furt odjekal toto. Furt niekde sú. Ale to sme v Afganistane, bratranec, takto ne. Afganistan. No tak typek mi napal hlavu, že lakerstvo. Afganistan. Pás kapel. Afganistan. Typko, a čo robia? Či sú retardovaní? Afganistan. No, možno nastavať celý zásobník, aj tak neskápeš. Afganistan 2 návrat.
sestra. Afganistan 2 ma zabila, zás more, hej, ale ja mám nejaký bizón teplý, to je pre teplošov táto zbraň. Keď si teploš, kúp si bizón, sk.sk. Teploš.sk. Čo ti jebe, ak ma zabil, keď do piče nám vystavím celý zásobník. Kokotkový jebaný. To boli... Nedal niekomu nožič, čavo. Dobre, ideme. Dobre, končím, čaute. Daj pull day ešte. Nejde, bracho, je to pičovina. Tu urobíš 3 videá z tohto. Čaute.